Dobre ráno. Mňa vystrie. Chodíš potichu ako mačka. Ako to, že si doma? Stalo sa niečo v práci? Nič. Nič, čo by sa malo stať. Si nejaký čudný. Aj chrypíš. Ja som čudný. Celý svet je normálny, ale ja som čudný. Máš dobrý horoskop. Hviezdy ti radia, je čas urobiť rozhodnutia, ktoré si doteraz odkladal. Opijem sa.